Suzy, mohla by si prosím ťa prestať na všetko tak strašne tlačiť? Ako tlačiť? No, napríklad pani Pojezdalová, tak z nejakého dôvodu nechce dať svojho syna do stacionára. Uh-huh. Je to pre ňu veľmi citlivá téma a ty? Uh-huh. Ty ju postavíš pred hotovú vec. Aha, naznačuješ mi, že sa ti nepáčia moje spôsoby. Páčia a v mnohom Elenke aj pomáhajú, ale... No, tak? Keď to funguje doma, prečo by to nemohlo fungovať aj inde? Ja vlastne ani neviem, čo ti chcem povedať. Dobre, asi to robíš dobre. Určite prepáč. Áno. Mhm. Nevieš sa rozhodnúť, ja rozhodnem za teba. Pani Pojezdalová sa nevie rozhodnúť, rozhodnem za ňu. Stačí, keď mi uveríte, že autista autistovi rozumie najlepšie. Mhm. Viem, čo Alan a Elenka potrebujú, ako cítia, ako myslia. Hm? Dobre. Dobre, myslíš, že to zvládne v stacionári? Určite áno. Je to pohodový a bezproblémový chalan.